podstate, čo sa týka hodnotenia toho zápasu, no to je veľmi jednoduché, lebo ten priebeh bol jednoznačný od začiatku a my sme dneska nejaké veľké výsledky asi sem v tej zostave nešli hrať, lebo nám Monča Rajnov chýbala Zuzka Žideková a v podstate to sú dve spojky, ktoré hrajú gro tých zápasov, takže boli sme v trošku také okleštenejšej zostave a bohužiaľ tie dievčatá, ktoré by tam mali zabrať a ten priestor na ihrisku, tak ako veľmi sklamaný som z Katky Drobnej a Anna Marie Birkušovej, ktoré by mali podávať nejaký výkon a udávať kvalitu hry toho družstva, ale bohužiaľ už to asi dlhodobejšia záležitosť, lebo ten výkon není v podstate v takej kvalite, ako by oni, také skúsené hráčky, v podstate na túto súťaž mali odovzdávať, takže z tohto som sklamaný a jediné, čo ma potešilo trošku v tom prvom polčase, že keď sme to prestriedali a som tam poslal mladé kočky do rastenky, takže trošku sa chytili do toho zápasu a hrali.